ľudia vnímajú na základe dvoch princípov, fotografia a zrkadla. Na základe fotografie si vlastne ľudia projektujú tú minulosť do prítomnosti, že si vlastne zakryjú ten výhľad, a ešte horšie je, že si vlastne projektujú tú minulosť do budúcnosti. Ale tie emócie nemusia byť tvoje, to sú prebraté emócie. Keď má človek otvorený solar plexus nedefinovaný, tak preberá tie emócie iných ľudí a cíti ich trikrát silnejšie. V tej mimike vlastne od čela, od očí hore si v hlave a od nosa dole si v tele. Pre mňa ďalší level bol sa vlastne dostať do toho tela, lebo ten život sa ti deje od krku dole. Tam to cítiš. Tá meditácia bola pre mňa, že hľadať tie pauzy medzi myšlienkami. A tie som sa snažil rozširovať. Ja mám takú techniku, ktorá sa volá tiché kričanie, že jednoducho spravíš celý ten akt, jednoducho nedáš tam iba tie hlasivky, ale tá energia tebou proste prejde, že Neberte to tak vážne. Máme teraz ľudskou, ráno si vždycky povieme, že dneska sa budeme veľa smiať. V tom dni sú momenty, kedy vlastne už by si nejako reagoval, ale už tam máš ten kód v tom dni. Nie, že dáme to proste zmiech. Som sa ráno zobudil a hovorím si, že dnes si chcem vyčistiť úplne vzťah so svojou ženou. A že chcem jej povedať, že to, čo som jej nikdy nepovedala. Ty si vyskladávaš tie planéty počas svojho života, ktoré okolo teba krúžia, alebo títo ľudia môžu sedieť niekomu inému, nemusia sedieť tebe. Toto vieš vnímať jedine keď si v prítomnosti. Že sme není online, že si proste prišiel, takže ťa vítam na ostrove, ja ťa vítam, ale je to taký náš priestor, čo si tu držíme, si myslím, že si zase spravil cestu, čas a prišiel na retreat. Dá sa to povedať? Si na retreate? Cítiš sa aj na retreate? Tak vždy to je niečím obohacujúce. A teraz to bolo, dá sa povedať, že po pol roku, že sme si to vlastne tak ako keby chystali, že to predtým bolo... Ja mám pocit, že to bolo pred mesiacom. Hej, že to rýchlo uteklo. No a že čo boli vlastne tie body, že kvôli čomu všetkému, hej, tak my dvaja, hej, že aby sme sa zase stretli, lebo však nepodarilo sa nám to v Bratislave, tak tu sa nám to vždy podarí. Tu sa nám to podarí, ale tesne sme sa lízali a bolo tam viacej tých pokusov. Hej, keď sme my sme vlastne mali vtedy kurz a ty si vlastne bol... To bolo čo, Veľká noc? Hej. My sme po Veľkej noci sme prišli, nejakú Veľkú noc, ale predtým sme sa ešte mali v Prahe stretnúť. Praha sa vlastne zrušila a mne sa tým otvoril priestor, že som fotil vlastne na klinike fotku. Takže to vlastne vďaka vám, že sme tam mali, kúpené letenky. A teraz sa to vlastne spravilo, že si urobil ty ten priestor a prišiel sem. No jasné. No a vlastne ja som to spojil s fyzioklinik, hej, že vlastne s fyzioterapiou a vlastne aj s tými zážitkami s tebou tu takže všetko jedno s druhým, naozaj, že to zapadlo do seba. My že tvoríme, že od začiatku, že povliekol som ťa tu na posobke, napotili sme akože to bolo naozaj, že neviem, že či by sme si takýto pekný výletík spravili iba tak, hej, takže bolo to naozaj pôsobivé, poučné a kreatívne. Akože zase sme sa naučili kopec vecí. Toto musím povedať. Porozprávali sme. Toto musím povedať, že aj mňa trafilo, aj tak ako až tak produktovo, že naozaj, že keď sem niekto príde a bude chcieť fotenie, tak mňa baví ho naozaj niekde zobrať, byť s ním ten čas, naozaj to stráviť, že to nie je len, že prídeš do štúdia a hotovo, že mohlo by to fungovať. Myslím, že by to mohlo fungovať, že keď sa niekto proste, že vyslovene, že by išiel sem s niečím a ešte vytvoriť niečo, tak naozaj nie ísť len tu po nejakých pekných miestečkách, ale ísť a zobrať ho ako guide. Že naozaj, že taký guiding v tomto a je tu veľa pekných miest, kde sa dá urobiť niečo, čo vyzerá z inej planéty. No určite. Že som zvedavý vlastne na ten výsledok náš. Že teším sa veľmi. Takže toto je téma. My sme boli teraz viacej v kontakte aj skrz tú prítomnosť. Tú prítomnosť aj zdrojového bodu, ktorá mne, musím povedať, v istom životnej fáze, teraz v posledných mesiacoch, keď si niečím prechádzam, veľmi uľavuje, pomáha a učí ma aj skrz moje vnímanie human designu, že ako sa mi niečo kalibruje, akým spôsobom napríklad moje emócie dostávajú ten voľný priebeh a robil som to ráno a vlastne veľmi mi to pomáhalo do toho dňa ísť taký nakalibrovaný, nastavený, hej, byť v tej prítomnosti, že naozaj sa stopiť, umývam riady, som tu. A potom vlastne ten tréning toho v tej prítomnosti mi častokrát ten nervový systém udržal na úzde, aby som vlastne zostal a nebol pod vplyvom tých všetkých emócií a tých okolností tu, lebo povedzme si, sme tu proste predsa len v nejakom priestore, mieste, energii, kde zase iné skúšky dostávaš, hej, že nevytočia ťa ľudia možno za volantom, ale máš tu nejaké typy svojich autorít.
Takže veľmi som vďačný za to, že si to vytvorili. A čo pre teba je tá prítomnosť? No, my v prvom rade, že ako sme na to začali prichádzať, by som ešte povedal, že vždy vlastne v každej prítomnosti, keď aj si, tak si sa tam nejak dostal, to znamená, že je to ovplyvňované tou minulosťou. A my sme premýšľali naozaj nad tým, že ako sa oslobodiť od tej minulosti, od tých všetkých vplyvov, ktoré z nás spravili vlastne toto, že čo sme, kde sme a tak ďalej. Takže v prvom rade je to o tom, že uvoľniť tú minulosť, a tá minulosť je naozaj nielen uložená v tom mozgu, ale je uložená v celom našom tele. A koľkokrát my reagujeme v tej prítomnosti na základe nejakých tých skúseností, na základe nejakých presvedčení, že niečo nejak funguje alebo že niečo nejak bolo, a preto tá prítomnosť je koľkokrát ohýbaná a ovplyvňovaná tou minulosťou. Takže pre nás, čo prvé bolo, tak uvoľniť zo seba všetky tie vplyvy, ktoré my v sebe označujeme, že sú negatívne z minulosti. Jednoducho, čo nás formovalo. Máme samozrejme skúsenosti, vďaka ktorým sme vlastne povyrástli, ale máme aj tie svoje nejaké neduhy, nejaké traumy, nejaké bloky, nejaké napätie, ktoré je uzatvorené v tom tele. Tak preto bolo pre nás, že priorita uvoľniť to vlastne z tela. Preto je tam aj ten neurotras, preto proste uvoľňujeme a vlastne zbavujeme sa toho, že čo nám už neslúži. No a potom vlastne človek ako to druhé, ja to takto iba prejdem, hej, že človek ako to druhé tak rieši, že má nejaké napätie, že má nejaký strach, že má nejakú úzkosť z toho, čo bude. Zase proste formuje si niečo si stavia ako architekt, že áno, že aká bude budúcnosť, a má tam z toho obavy, má tam z toho úzkosti, že čo sa stane, tak to sa dá oveľa ľahšie strihnúť ako tá minulosť, hej? Preto je tá minulosť v nás už zakodovaná a tá budúcnosť je ako keby v hlave. To znamená, že my, keď sa dáme do prítomnosti, tak naozaj neriešime to, čo bolo v minulosti a to, čo bude v budúcnosti, ale sme tu a teraz a riešime prítomný okamih. Tak ako zvieratá. Zvieratá proste sú tu a teraz a oni neriešia, že čo bolo, alebo že čo bude zajtra jesť. Jeho zaujíma to, že či je hladný teraz, hej? Takže pre mňa je tá prítomnosť naozaj, že ten moment, ten stav, v ktorom sa držím vždy vďaka tomu, že niečo vykonávam a že sa ako keby pasívne sústredím na to, že tu a teraz, toto teraz vykonávam a nič iné pre mňa neexistuje. Hej. Vnímam ja u klientov, ja to vidím vlastne aj v mape, niekto má uložený strach z budúcnosti a niekto z minulosti. Že sa zopakuje, že tam vlastne bude tá projekcia, že si vlastne projektujú, v tej prítomnosti im to uteká. Ja to učím aj študentov a vnímam to, veľmi mi to pomohla tá fotka, vlastne ľudia vnímajú na teda základe dvoch princípov, fotografia a zrkadla. Na základe tej fotografie si vlastne ľudia projektujú tú minulosť do prítomnosti, že si vlastne zakryjú ten výhľad. A ešte horšie je, že si vlastne projektujú tú minulosť do budúcnosti, že keď urobím toto a toto, tak to bude zase tak, ako to bolo. A vlastne im to celé ako keby uniká a skrz to zrkadlo je vlastne, že zrkadlíš iba to, čo je tu a teraz. Že naozaj že si v tom. A mám aj klienta, čo mi teraz prišlo, že mám aj klienta, ktorý má v minulosti nejaký program a naozaj sme ho prepisovali, že v tom dizajne to úplne vidím, že vlastne áno, že je tu tento program z toho, že sa bojíš, ale v tej prítomnosti, ako to robiť, je, že naozaj sa stiahneš. A mne to veľmi pomáhalo. Ja to učím, alebo aj moje učenie, aj to, čo ja robím, aj skrz fotku, je vlastne uvoľnenie tej tváre, toho nervového systému, že ako náhle ja uvoľním tú tvár, si uvedomím, že vlastne, že prepnem do parasympatického vlastne systému, kedy sa uvoľním a tam hľadám ten pokoj, to bezpečie, že teraz sme tu. Tá tvár je vlastne ten senzor, ktorý vlastne ty, keď si ho zvedomíš, tak vlastne uvedomíš si, že uvoľňujem tvár, zrazu aj celé telo vlastne to nasleduje, takže to je ono. No a keď si spomenul to, že ohľadom
aj tých myšlienok, že aké tvoríme vlastne počas dňa myšlienky, tak 95% tých myšlienok, niektorí aj viacej, je naozaj založených na tej minulosti. Že tí ľudia jednoducho vnímajú samého seba cez tú minulosť, že čo dokázali, čo sa im pokazilo, čo sa im nepodarilo a na tom vlastne budujú všetko v tej prítomnosti a hneď budujú tú minulosť a tú budúcnosť a tým pádom si prenášajú minulosť do budúcnosti, že hneď, že tá prítomnosť ako keby je tam hluchá a oni vlastne z minulosti prenášajú do budúcnosti. Jasné, že sa mi to nepodarilo a nepodarí sa mi to znova, hej, že jednoducho tá prítomnosť je koľkokrát preskakovaná. Že nevedia vlastne tí ľudia zasiahnuť práve tú prítomnosť a že ovplyvniť to v tej prítomnosti. A my, keď sme v tej prítomnosti čistí, tak vieme na základe svojich skúseností vybudovať a manifestovať tú budúcnosť bez tých všetkých nepodárkov z tej minulosti, čo je veľmi dôležité. Rozmýšľam nad tým, že keď tu máme nejakú skupinu ľudí, ktorá už nás možno cez teba alebo mňa nejakým spôsobom vnímajú, pracujú na sebe, asi ich zaujímajú tieto témy, tak povedzme, že už sú na nejakej úrovni. Ale veľa ľudí, ktorých len začína teraz nejakým spôsobom vnímať, je pre nich, že byť v prítomnosti taká otrepaná fráza. Ako by si to ty možno definoval alebo poradil, ako byť v tej prítomnosti? Ako začať trénovať to byť v tej prítomnosti? Ja vnímam, že každý tá synapsia sa vytvorí behom 3 mesiacov, že sa ti tam niečo vybehá. Takže naozaj to nie je, že teraz budem jeden týždeň alebo pár dní ako keby niečo trénovať, ale možno nejaký návod, nejaký postup, ako vlastne začať byť v tej prítomnosti. Hej. Uh-huh. No za mňa je to vlastne takéto pozvolná, že človek, ak už chce niečo riešiť, tak začať pozvolná, aby vlastne aby ho to neprestalo naozaj baviť, že aha, nedarí sa mi to, lebo naozaj už po týždni sú, že násobné výsledky toho a človek, keď sa naozaj, že zvedomí sa a uvedomí si, že aha, že som tu ja a ja proste mám nejaké telo a ja mám nejakú myseľ, ale tá myseľ nie som ja. To znamená, že ja tú myseľ iba sledujem a taká finta, že čo ja napríklad robím je, že čakám, napríklad postavím sa alebo niečo robím a že čo, aká mi teraz príde myšlienka. Hej? A tým pádom som sa oddelil od tej mysle, že vlastne tie myšlienky v skutočnosti netvorím ja, lebo ja prakticky som tu a ja chcem byť v prítomnosti a zrazu iba tak očakávam a aha, nejaká myšlienka prichádza na niečo a tak ako prichádza, tak ja ju zase pustím, že dobre, že teraz to riešiť nebudem. A tým pádom som sa odsunul od tej mysle a som iba tu a teraz a jasné, že myšlienky prichádzajú, len ide o to, že vedomý človek si to vie pekne uvedomiť a povie si, že aha, tak ja som bezmyšlienkový stav a tá myšlienka príde a ja jednoducho ju zaevidujem a mám ten pud seba záchovy, lebo však chcem byť v prítomnosti, lebo myšlienka je, že premýšľaš nad niečím, čo bude v budúcnosti alebo bolo v minulosti. Lebo ty teraz v tomto momente vykonávaš nejakú činnosť, teraz sedíme a nad čím by som mal premýšľať. Vidíš, že vlastne vždy ten človek má na výber a vždy ide o to, že ako rýchlo ty to zaeviduješ. Tak. A to ti trvá, hej? To ti trvá, že niekedy ťa tá myšlienka chytí a niekedy ti to trvá, že minútu si v nej a potom, že aha, zase som nie v prítomnosti. Takže to je ten moment. A čím viac to ten človek trénuje, tak tým skorej to zaeviduje, že aha, prišla nejaká myšlienka, ja som ju zase nepustil, takže ju púšťam. A potom sa to už tak zrýchli tento proces, že človek to zaeviduje v sekunde a hneď v sekunde púšťa. A postupne sa od toho vie vlastne oddeliť a iba vníma to, že je v prítomnosti a už postupne tie myšlienky neprichádzajú. Hej? Že vie to človek si povedať, nastaviť si, že aha, teraz nebudem jednoducho premýšľať. Hej? Že nebudem používať tú myseľ na to, aby som teraz v prítomnosti niečo riešil.
Moja cesta k tomuto, čo mi prišlo, ako ty hovoríš, je, že vlastne ty sa stávaš pozorovateľom. Ty sa vlastne začneš pozorovať, že vlastne tá prvá vec je, že sa prekloníš z toho koliečka, ktoré ti tu behá a staneš sa tým pozorovateľom, že teraz nad niečím myslím. A pre mňa ďalší level bol sa vlastne dostať do toho tela, lebo ten život sa ti deje od krku dole, tam to cítiš. A môj nejaký postup bol, že som si začal naťahovať, tá meditácia bola pre mňa vlastne to, čo mi prvýkrát nejakým spôsobom povedalo, čo je tá meditácia, bola pre mňa, že hľadať tie pauzy medzi myšlienkami. A tie som sa snažil rozširovať. A v istom momente vlastne sa staneš prázdny a môžeš do toho priestoru niečo nové prísť. Ale stále som bol v hlave a neuvedomoval som si ale to napätie toho tela. To telo, že vlastne dobre. Hlava bola tu, snažil som sa sústredenie, lebo ako náhle máš v tej mimike vlastne od čela, od očí hore si v hlave a od nosa dole si v tele. Takže tu nadržíš tú emóciu, tu nadržíš ten tlak a tak ďalej. Takže vlastne cez tú tvár, to uvoľnenie si vlastne tých očí, som sa dostal do tela. Že v tej meditácii som síce mohol byť prítomný, že vlastne som voľný, ale telo bolo stále v nejakej tenzii. A vlastne to pre mňa je byť v tej prítomnosti, nielen vypnúť tú hlavu a uvedomovať si, čo som tu, ale dať aj telu vlastne pohov, že uvoľni sa. A prečo sa o tom celom bavíme je, že dobre, že byť v nejakej prítomnosti, ale aký je výsledok? A pre mňa vlastne ten výsledok je, čo aj vy robíte krásne v tom zdrojovom bode, v tom si môžeme niečo povedať, je, že ty si v tom príkazovom riadku. V tej digitálnej dobe mne sa ľahko používajú tieto digitálne nejaké slova alebo technické, že ty tam priamo v tej prítomnosti píšeš to, čo chceš, aby si žil. A nejdeš z toho kódu, ktorý máš v tej minulosti. Takže naozaj, ako vravíš, že vlastne vypneš tú hlavu, sám si tam dáš buď nejakú myšlienku, že sa sústredíš na niečo, že si kreatívny, alebo nedovolíš sa lupovať a hlavne to fyzické telo, ide tá frekvencia, vlastne ju vypneš, dáš ju do nejakého bodu 0, do neutrality a sám sa nastavíš, ako chceš. Ja som veľa študoval Paula Ekmana. Paul Ekman je vlastne jeden z najhlavnejších psychológov na svete, ktorý dekodoval emócie. On celý život vlastne študoval emócie, na ňom je postavený výskum pre Harvard, on robil pre Dalajlámu celú schému emočnú a tak ďalej, že naozaj týpek, ktorý Pixaru dal všetky tie dáta a rôznym Disney, ako funguje tá mimika, ako funguje tá tvár a vlastne postupovalo to, minulo som v jednej prednáške videl vlastne tú opačnú stranu toho, nie že ísť do tej nuly, čo sa stane, ale ty si to sám navodíš. Ty sa vlastne v tej prítomnosti sám naladíš, že len sa usmeješ na silu, len to skús a vlastne to telo automaticky ide do tej frekvencie a vlastne tým si píšeš tú budúcnosť, že tu sa bavíme o nejakej manifestácii, alebo toho, že vlastne tí ľudia niečo od toho chcú. Že prečo by som to mal robiť? Že prečo to vlastne ty robíš? No, mne sa práve že stáva aj to, že ľudí formuje napríklad nejaké filmy, áno, že napríklad pozerajú filmy, alebo pozerajú nejaký šport, nejaké zápasy a tak ďalej. No a mozog sa do toho nacíti a prakticky koľkokrát si uvedomíš pri nejakom filme, že ti je proste z niečoho smutne, alebo si radostný, alebo proste, že máš napätie, keď niekto sa bije, akože tam fajtujú a zrazu zistíš, že ty máš tiež napnuté to telo. A prečo? Hej, preto, že ty si sa vlastne na to nacítil a preto je dôležité, že to, čo my napríklad počas toho dňa robíme, áno, že keď my sme nejakí sledovatelia nejakého aktu, tak my si to hneď personalizujeme a hneď sa asociujeme do toho a ten mozog si myslí, že sa to vykonáva. A preto veľa ľudí, ktorí napríklad, že pozerajú športy, ten športovec, keď športuje, tak on vlastne tam tiež má to napätie, ale tým, že má ten pohyb alebo proste niečo vykonáva, tak on to hneď zo seba dostáva. Áno, ale čo ty? Za to obrazovkou si statický a iba nasiakávaš napätie, ďalšie napätie a to telo proste to žije a nedáva to zo seba vôbec von. Pretože ty nie si ten aktér, ty si iba ten pozorovateľ, ktorý pozoruje vlastne ten akt toho napätia a nič sa potom s tebou nedieje. Hej? A preto ľudia, ktorí napríklad, že pozerajú šport, ale nešportujú, alebo pozerajú proste nejaké filmy, tak sa do toho asociujú
a to telo, tie ako špongia, ono sa to nasiakáva a to napätie, tie všetky blokády sa to blokuje a potom sa čudujú, že mám v sebe nejaké emócie, ale tie emócie nemusia byť tebe, tvoje. To sú prebraté emócie, ktoré jednoducho si nasiakol z nejakého filmu. No a ako to celé zo seba dostať, hej? Že preto my napríklad máme aj tie cvičenia, že naozaj, že môžeš sa napríklad vyvrieskať, áno. Ja mám takú techniku, ktorá sa volá, že tiché kričanie, že jednoducho spravíš celý ten akt, jednoducho nedáš tam iba tie hlasivky, že keď si niekde nemôžeš dovoliť kričať, ale tá energia tebou proste prejde, že jednoducho začneš tým vzduchom, ako ho vytlačíš zo seba, tak idú vlastne aj tie emócie, že to telo proste dáš do tej tenzie a zrazu sa uvoľní. Napríklad, alebo niekto má vlastne práve ten neurotras, že to trasenie, niekto má zase naozaj, že vyskákanie a tak ďalej, že môžeme sa naozaj toho napätia z toho tela zbaviť rôznym spôsobom a potom si nastaviť ten nový stav, ako si povedal, alebo že usmiať sa a hodiť to, hej, lebo naozaj my koľkokrát počas dňa máme tú nádobu naplnenú a teraz, že usmej sa na silu, hej, že nejak sa mi nechce. Ale keď sa človek naozaj, že vytrasie, niečo so sebou spraví a zrazu je to úplne, že radosnejšie. Takže vie sa človek nastaviť. Tu by som vlastne niektorí, čo ja vnímam u ľudí, a ako je to v dizajne, 50% ľudí má svoje emócie a 50%, zhruba 51-49% ľudí nemá svoje emócie. A to sú ľudia, ktorí vlastne ich naťahajú. Takže pri týchto veciach je to veľmi dôležité, že zbaviť sa tých svojich emócií, častokrát, že tých, ktoré sú tu niekde, ktoré si nedovolíme dať von, lebo sme v nejakej situácii, prehotneš ich, nedáš ich zo seba, to sú tie nahromadené, hej, ja to tu mám. Ja mám tu vlastne tým, že ja som emočný, tak každý niekde inde, niekto to má proste v bedrách, v treslách, niekto to má proste ide, že naozaj, že spodné časti brúška, niekto až na srdce, alebo proste ho to v krku, že niekomu niečo nepovie, potom tuhne sánka, jednoducho celé je to stuhnuté. Toto vlastne, keď majú ľudia, vieš, čo to je, nie? To je vlastne štítna žľaza a tie nespovedané veci. To je krčná čakra, hej, jasné. Sa vám to tu nahromadí. Takže v tej kalibrácii tomu, čo ja hovorím, že prečo sa ti vlastne uľaví a môžeš ísť ďalej, je, že buď teda ideš, riešiš svoje emócie, alebo potrebuješ vyfiltrovať tie, ktoré sa na teba nacapili, ktoré sa jednoducho na teba nachytili, pretože keď má človek otvorený solar plexus, nedefinovaný, tak preberá tie emócie iných ľudí a cíti ich 3-krát silnejšie. A to vie byť naozaj niečo, že že vlastne niekto povie, že ja som veľmi emočný. A ja vidím, že si, ale nie sú to tvoje emócie. Že je to a práve to, že to telo vlastne není nadizajnované na to, aby s tými emóciami pracovalo, keďže prevezme niečo cudzie, hej, dá sa povedať, a nevie to vlastne spracovať. Že čo s tým, hej? Že proste nevie, ako to má v tom tele, treba to proste uvoľniť. Napríklad my máme vlastne to, že jednoducho uvoľniť zo seba to, čo nechceš. Áno, že keď napríklad niečo príde, že ma začína niečo napríklad bolieť, alebo že cítim, že niečo niekde mám, jednoducho energeticky sa nacítim na seba a ja to zo seba uvoľním. A začnem uvoľňovať naozaj v hlave, alebo proste sú to energie, ktoré ja tým gestom, naozaj energeticky, to proste uvoľním a zo seba nasústredím sa na seba a jednoducho pustím to do zeme, okolo seba. Jednoducho nepotrebujem to riešiť. A to je práve tá mechanika toho, o čom sme sa bavili. Že sme sa niekde aj pekne dostali. Som rád, že sme sa vlastne niekde aj dostali, že k tomu funkčnému, že sa dostávame k nejakému flowu, že to je ale cez tú prítomnosť. Že sa sprítomníš, že si to uvedomíš. Keď si prítomnosti. Že si to proste stiahneš. A ani sme sa o tom nebavili, ale ak sme išli vlastne z tej sopky, tak sme sa bavili o niečom, hej, že pre mňa si ty človek, ktorý mi vie niečo odovzdať a vlastne o ňom, čo sme sa rozprávali. Ale tých slov už bolo proste dosť, už to chápem, to viem. Ale v istom momente som si normálne iba povedal, že a nejak, že je dobre, ale ja sa nacítim. Že ja si to z teba zoberiem. Že ja sa proste, že ty mi dávaš tú energiu proste nejakú, tu už som mal, tá nádoba sa mi nejako naplnila, ale že a normálne asi 2-krát som sa prichytil pri tom, ako vlastne, že dobre, ale že cítim to z teba, že mi hovoríš, lebo vieš, lebo to máš prežité, lebo to proste robíš, lebo si taký a vyžaruješ to, čo hovoríš, aj vyžaruješ. A vlastne vtedy vlastne som prešiel do tej inej vstrebávaniu tej informácie, tej energie, toho, že som si to proste natiahol naozaj. A musím povedať, že bol to pre mňa až také, že vlastne
jasné, jednoduché, že som si to stiahol, ale veľmi mi to robilo dobre. A robí mi to dobre aj teraz, aj včera, ak som bol na kape, tak vlastne som cítil, že počas tých dňov bolo viacero takých vecí, ale táto bola pre mňa taká, že v tom momente, povedzme nejakého už zahltenia niečoho, som si proste predsvakol a zobral si niečo iné a robilo by mi to veľmi dobre. Veľmi si mi to veľmi... Som začal ako keby novú funkciu som si otvoril, že dobre, som tu s tebou, si proste na nejakej úrovni v niečom a že wow, že okay, že dal si mi to, že inou formou, že naozaj som si to natiahol a to som tým vedomím, tým s tou prítomnosťou, že dobre, že teraz ty mi niečo hovoríš, ja som niekde hlavou, rozmýšľam nad tým, ale ja to potrebujem cítiť. A to vlastne nacítenie, že keď naozaj sa bavíme o tom, že ako to je, ako sa v tom človek cíti, tak v tej prítomnosti vlastne z teba odídu tie strachy, všetky tie veci, že sú vlastne veľmi... To je aj to, že akým spôsobom, že niektorí ľudia komunikujú a že ty koľkokrát môžeš zobrať aj kritické slová od človeka, ktorý ti to vie pekne energeticky podať ako motivačné a zase naopak, ak ti to niekto rozpráva nejakým spôsobom, že s nervami alebo výčitkovo, tak to zoberieš úplne inak. To znamená, že je veľmi dôležitý tá energia, ten nositeľ tej informácie. Že informácia môže byť ako povedané slovo, ale dôležité je, že aký je ten nositeľ, ten energetický, že čo ten človek pri tom cíti. Že ten, čo dáva tú informáciu a ten, čo ju dostáva. A ak je tento cit naozaj že pravdivý, že 100% proste pravdivý, tak ten človek si tú informáciu vie do seba nakodovať oveľa rýchlejšie, ako keď niekto niečo proste rozpráva. A není nič krajšie ako informácia, ktorá je založená na nejakom prežitku, že niekto niečo proste prežil, že to má v sebe nakodované a vie to vlastne oveľa efektívnejšie odozdávať tým ostatným. A preto je aj dôležité, že aby ty si vlastne, alebo teda každý človek, aby si vždy vyberal, že to, akí ľudia okolo neho budú krúžiť, ktorí mu naozaj sedia, lebo títo ľudia môžu sedieť niekomu inému, nemusia sedieť tebe, pretože ty si nejak nadizajnovaný a presne, že ty si vyskladávaš tie planéty počas svojho života, ktoré okolo teba krúžia a tak si môžeme vybrať, hej? Že čo mi sedí, nebude sa trápiť s nejakou ženou, ktorá môže byť, dáme tomu, pekná a môže byť aj múdra, ale nemusí ti energeticky sedieť, hej? Že tak prečo by si s ňou bol, hej? Tak to sú presne to, že ľudia začnú už vnímať úplne iné veci, no a toto vieš vnímať jedine keď si v prítomnosti. Tak. Jedine v prítomnosti vieš odhaliť prakticky tú silu toho citu. Lebo ten cit je naozaj naviazaný na to, že darmo si povieš, že ja som to cítil, ale aj napriek tomu som si vlastne nechal niečo robiť. To je tá intuícia, že ju počúvaš. Hej? Je to, Livia Helen pekne o tom hovorila, tam som si to uvedomil, že komunikovala na malého chlapca, na syna svojho a hovorila mu, že teraz som taká, teraz proste, že teraz toto niečo, ale proste, že ale to, ten človek, to ty máš deti, hej, že vieš sám, že ale keď im povieš, že ja sa teraz cítim takto, toto, čo robíš, mne robí toto. Ale nie len ho urobiť, ale rozplakať sa, naozaj to urobiť, ten pocit, že teraz uvoľniť vlastne tie emócie. Tým to ukážeš tým pocitom. Ten človek, to dieťa si to nacíti, že je vlastne s vami späté, že naozaj v tej prítomnosti to, vieš toho veľmi veľa odovzdať, že naozaj sa vieš toho aj odovzdať a vieš aj prijať. Keď si s niekým a samozrejme keď si sám, tak sám si to kódiš, že sám akože pracuješ a to je tá shadow work. To je tá práca, prečo sú tí úspešní častokrát, lebo tam je veľa tejto shadow work práce, proste urobenej na sebe, čo nikto nikdy nevidí. Naozaj, že vychádzať vlastne zo seba, z tej prítomnosti a nepovedať, že nevadí, že toto, čo rozprávaš, alebo že nerozprávaj to, lebo mi to vadí, alebo nerob toto, lebo mi to vadí, ale naozaj, že toto, čo sa teraz deje, opísať ten svoj vlastný pocit. Tak. To znamená, ja teraz cítim, že vo mne, že toto jednoducho nerezonuje so mnou a jednoducho vychádza cez seba. A potom aj ten človek si uvedomí, že aha, že tak nech robím, čo robím, akože je to jeho nejaký postup, ale tomuto človeku jednoducho to nemusí robiť dobre.
hej, tak proste cez seba vysvetľovať tie pocity. A tým pádom vlastne hneď tá naplnená nádoba, kde vlastne je niečo nahromadené, sa hneď vyprázdňuje v ten moment, že povieš hneď od srdca, aha, tak toto vo mne otvára strach, žiaľ, jednoducho vypovedať tie emócie. A keď my si to aj vypovedáme, tak hneď vlastne tá mimika to preberie, to telo hneď tým začne a hneď sa to uvoľňuje. A je to veľmi dôležité, že preciťovať vlastne ten život. A keď vieme preciťovať tieto ťažké chvíle, alebo teda ťažšie chvíle v živote, tak potom vieme oveľa lepšie preciťovať vlastne tie radostné, tie šťastné a potom vieme naozaj precítiť ten kľud, ten pokoj, ten vnútorný mier, ktorý tam je, to je to ticho, hej? Že sa nič nedeje, žiadna myšlienka. A toto, keď si človek uvedomí, že naozaj začať úplne s hocičím, či s pozitívnym, negatívnym alebo neutrálnym a jednoducho preciťovať to. Že uvedomte si to aj teraz, že vlastne, že ten človek, čo môže teraz urobiť. Jednoducho si uvedomte, že jak ste sústredení na nás, že čo cítite, alebo naopak, že čím teraz bojujete, ako sa cítite a dať to zo seba von. Mám tiež peknú skúsenosť, keď som odchádzal, tak som sa s jedným veľmi blízkym človekom akože lúčil a bolo to také, že mi aj povedal, že vieš čo, ale potrebujem ti niečo povedať. Že ľudia vnímajú na tebe, že vlastne sa ozveš iba keď napríklad niečo potrebuješ a tak ďalej, že ja viem, že taký nie si, ja viem, že máš nejaké obdobie, že sa sťahujete a potrebujete help, že ja to viem, len ti to ako keby že vravím a úplne sme sa tam rozplakali, lebo vidím, že ten človek mi to hovorí z tej lásky, z toho, že ma má rád, že vlastne mu na mne záleží a že naozaj, že mi chce dobre a že ti to povie. Že proste není to takéto, že jasné, poď sem, ideš preč, ale že a vtedy vlastne, že vnímam to, hovorím ti to a sme sa naozaj, že to boli proste, že slzy, lebo aj on bol z toho rozcítený, že vlastne idem preč, že vlastne je to niečo, čo sa proste rozdeľuje, takže komunikovať. To je presne to, že rozprávať to, čo máš tú úplnú pravdu, že aj my sme mali napríklad, ja som sa ráno zobudil a hovorím si, že dnes si chcem vyčistiť proste úplne vzťah so svojou ženou. A že chcem jej povedať, že to, čo som jej nikdy nepovedal, áno, jak som ti spomínal, hej, že jednoducho ráno som sa zobudil a že idem do toho, že poď sem, Angie, že chcel by som ti povedať, že nie, že by som to pred tebou nejakým spôsobom tajil, ale sú to také tie polopravdy alebo niečo, že čo som nikdy nikomu nepovedal. Jednoducho mám to v sebe a vždy mi to nejakým spôsobom zopne. Tak ja ti to idem povedať, hej. Tak som jej to povedal a ona, že wow, že to bolo super. A aj ona mi povedala, hej, a jasné, že tam boli emócie, že to bolo niečo vnútorné, lebo sme to v sebe držali. A v ten moment sa to úplne, sa nám uľavilo, sa to vyprázdnilo a boli sme si zase bližšie. Hej, že vlastne prebehli tie emócie, prebehlo to čistenie a toto isté som spravil s rodičmi, s bratom, že sme si porozprávali naozaj, že aká bola tá minulosť, že sme vyčistili tú minulosť, že sme vytriasli akéby tú minulosť, hej, že z tých buniek a sa to vyčistilo a ten vzťah jednoducho nabral úplne iný rozmer a naozaj, že to odporúčam každému. Naozaj, že si takto ísť do tej pravdy a že vyčistiť sa vo všetkých úrovniach, nielen proste to telo, ale aj tú myseľ a aj vlastne to celé vedomie, že si to vlastne vyčistiť, že to, čo máme, že si povedať, že to, čo nám vadí, veľmi milou formou v tej prítomnosti, aby to nikomu neublížilo, ale aby nás to posunulo. Tým, čo ja cítim, niečo ten človek je. Že proste ísť, že cez seba, že mne toto robí, ja som toto cítil, mne sa toto dialo. No ja to vlastne graficky, ja to celé ako keby, že vidím, hej, že ja som vizuálny človek, že to, čo ty hovoríš, že vlastne tá emocionalita má vlny. Ten človek, čo má svoje emócie, má vlastne vlny a tie v tom spodku, tam keď sa ti to hromadí, tak to začneš odrezávať. Nejdeš do toho. Jasne. A tam vlastne je ten prebytok, niečo, presne tak, aproximuješ to, tým, že vlastne striháš tie spodky, striháš aj tie vrchy. Jasné. A žiješ vlastne v takom ako keby, že plochšom živote. A to, čo ty hovoríš, že ty vlastne vyčistíš tú vec zo spodu. Že ideš vlastne úplne do dna a môžeš ísť znova presne tak, že aj tie radosti, my si potom zdieľame tie radosti a že teraz proste zažívam toto, aj keď naozaj, že nie je to tým cieľom,
úplným, pretože tam, kde sú vlastne nejakým spôsobom tie prejavy, tie extrémne, že človek ide do maximálnej radosti a proste naozaj, že to premotivuje, tak potom sa mu stane, že jednoducho ide a úplne zase, ale keď to vyčistíš, tak naozaj máš ten pokoj, máš ten kľud a môžeš si slobodnejší. Naozaj, že cítim tú slobodu oveľa väčšiu, hej. Super. Ne. Hotovo. Hotovo. Myslím, že sme to Lebo máme už program teraz, hej. Ďalšia vec, že ťa čakajú terapie, ideme na veci, takže... Jasné. No, dobre sme sa, pekne sme sa dostali. Myslím si, že aj mne to znova ako keby, že nasalo, aj my sme si mohli, že sme zase strávili čas a Áno. a super, ďakujem za priestor. Ja ďakujem. Veľmi dobre. Takže ďakujeme za feedback. Chceš niečo dodať? To nie je moja show, to je naša show. Takže či... Tak prítomnosť, tak jak je to skloňované, jak sme na začiatku hovorili, tak vytvorte si svoju vlastnú prítomnosť svojím vlastným spôsobom a je to o tom žití toho života a užívaním si toho života a preciťovaním toho života. Takže to nám dáva tá naša prítomnosť. Takže my týmto rozhovorom nejakým spôsobom iba motivujeme k tomu, aby sa človek do toho uvoľnil. Že to nemusí byť naozaj, že tá meditácia, že si sadneš a jednoducho teraz prítomnosť, musím sa na to sústrediť. Môže to byť tou zábavnou formou, pretože aj tak všetko treba integrovať do toho života a ten život náš nám ukazuje, že akí sme dobrí architekti, že jednoducho niečo navrhneme, postavíme to a ono to nespadne. To znamená, že človek si to vždy má robiť podľa seba zo svojho vlastného vnútra. Ja by som asi dodal, čo mne teraz veľmi pomáha, je, že neberte to tak vážne. Áno. Neberte to tak vážne. A to si ja častokrát vravím, že len to neber tak vážne, že máme teraz ľudskou také ráno si vždycky povieme, že dneska sa budeme veľa smiať. Áno. Že naozaj, že cítime, že dneska sa budeme viacej smiať, dneska sa budeme veľa smiať a v tom dni sú momenty, kedy vlastne už by si nejako reagoval, ale už tam máš ten kód v tom dni, že nie, že dáme to proste zmiech. Takže neberte to tak vážne, užívajte si deň, buďte v prítomnosti a pomudrujeme zase na budúce. Čaute. Majte sa.